povedali. Nie, nepovedali ste mi žiaden zákon. Nech sa páči, povedz mi zákon. Na základe akého zákona, aký priestupok som urobila? Teraz mi to povedzte. Teraz si vás nahrávam. Kolegyňa vám dvakrát povedala. Kolegyňa, nech sa páči, povedzte mi, prosím vás, na základe akého zákona... Dvakrát som vám zopakovala. Zákon? Áno. Nie, ešte ste mi ho nepovedali. Poprosím vás, zopakujte mi zákon. Predložte mi občiansky preukaz, nie, v prvom rade. Nie, občiansky preukaz, kým mi nepoviete zákon, na základe akého dvakrát zákona... Dvakrát som vám zopakovala. Predložte mi občiansky preukaz. Čo ste mi povedali, zákon? Vy ste mi nepovedala zákon. Nemáte rúško. To je zákon? Ja nežijem v satanskej republike, ale v slovenskej republike. Až mi poviete na základe čoho. Ja vás prosím. Ja vás prosím, aby ste mi povedali na základe akého zákona ma tu vôbec zastavujete. Máme volať kolegov? Na základe akého zákona ma zastavujete, prosím vás? Povedzte mi to láskavo, buďte taká láskava. Máš tam presnú citáciu? Mám tu presnú citáciu. Presnú citáciu mi povedzte zákona, nie nariadenia, zákona. Prosím vás pekne, buďte taká láskava, povedzte mi na základe čoho ma tu chcete teraz zastavovať. Buďte také láskavé. Pretože nemáte na to oprávnenie, vy to veľmi dobre viete. Práve, že veľmi dobre vieme, že máme. Viete veľmi dobre, že na to nie je zákon. Podľa Štrasburského dohovoru odstavec 3 nie je možné nikoho mučiť. Buďte také láskavé. Áno, mučíte ma. Práve v tejto chvíli ma mučíte, pretože ma tu obťažujete s niečím, čo nie je v zákone. Ja sa riadím ústavou a riadím sa zákonmi. Buďte také láskavé, povedzte mi na základe čoho. Predložíte nám ten občiansky preukaz? Nie, nepredložím, pretože ste mi nepovedali na základe čoho. Zákon 35 z roku 2007 z regionálneho... Čo hovorí ten zákon? Predložte mi občiansky, potom sa budeme baviť. Čo hovorí ten zákon? Predložte mi občiansky preukaz, rozumiete ma? Čo hovorí ten zákon? Prosím vás, povedzte mi. Nebudete skúšať, predložte mi občiansky preukaz. Vy ste povinná mi to povedať. Ja vám hovorím. Vy ste úradná osoba. Dopustili ste sa priestupku podľa paragrafu 3, podľa zákona 355 z roku 2007. Nemáte rúško. V tomto zákone sa o rúšku nepíše. Píše sa o rúšku. Neplníte nariadenia regionálneho úradu verejného zdravotníctva. Dobre? Nariadenia neplním. Neplníte. Neplním, áno, to je pravda. No. Ale plním zákon. Žijem podľa zákona a takisto žijem podľa ústavy. Predložte prosím ťa, chvíľočku vydrž. Poprad, 124, 21. Počkajte, kam idete? Ešte sme neskončili. Nestrkajte do mňa, buďte taká láskavá, nestrkajte do mňa. Nestrkajte do mňa. Buďte taká láskavá. Nie, nebudem stať, pretože psovi je zima. Dobre. Psovi určite zima nie. Nie je, pretože... Nerozumieme sa? Počúvajte ma, prosím vás láskavo, neobmedzujte ma. Musíte strpieť, rozumiete? Nie, nemusím nič strpieť. Prečo by som mala strpieť to, že vy ma tu obmedzujete? Lebo ješime tu priestupok. Aký priestupok? Ste ešte stále nepovedali, aký priestupok. Kolegyňa mi povedala, že som nedodržala. Nezostanem, pretože môj pes mi prechladne za ten čas. Sa musíme pohybovať. A prečo by som mala stať? Stajte teraz vy. Ja nepočkám, pretože ja sa... Ale ja sa musím pohybovať, môjmu psovi je zima, keď stojí. No. Tak budete so mnou kráčať. Nie, ja nebudem stať, pretože môj pes mi... Áno, a vy mi zaplatíte veterinára? Vy mi zaplatíte veterinára, keď môj pes prechladne? Vy nám predložte občiansky a my si to spíšeme, môžete ísť. A čo si chcete spisovať? Čo si chcete spisovať? A prečo? Ja som žiaden zákon neporušila, obmedzujete ma v mojej slobode. Nepustíme, kým to neporiešime. Čo, chcete ma držať? Áno. Nakrátko? No, pustite ma, buďte taká láskava. Ja vás nedržím. Držíte ma, práve sa ma dotýkate. Áno? Budete sa... No veď, vy čo robíte? Veď vy čo robíte? To spamätajte, prosím vás. Tak, Brandy. Ostaňte stať. Nebudem tu stať, lebo nemám dôvod na to. Prestaňte do mňa strkať! Prestaňte do mňa strkať! Prestaňte do mňa strkať! Buďte taká láskava, prestaňte do mňa strkať! Čo sa tu... Toto je hrozné! Satanská republika! To nie je Slovenská republika,
satanská republika. Satanovi tu slúžia policajti. Polícia satanskej republiky. Slúžia Satanovi, Matovičovi a iným bláznom. Satanská republika. V mene zákona satanskej republiky. Poď, Brandy. Поддержим.